Ouce.sk Pomoučené hlavy. Jano, nějako veľa oviec máme. Sám ich nestíham strihať. Ja by som vám aj pomohol, ale nemám čas. Každý deň musím športovať, aby som sa dievčatám páčil. Márno šedivá. Zničil som už troje nožníc a oviec neubúda. To sa vám len marí. Radšej sa poriadne vystrite. Ste zhrbení, ako keď za počítačom sedíte. Aj, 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 aj. A tí barani čo zase vystrájajú? Majú novú záľubu. Od smitu do mrku po strech trénujú. Do školy síce prestali chodiť, ale za to sú rýchli ako blesk. Pred vlkmi už bez problémov utečú. Však ale vlkov som už večnosť nevidel. Kam sa podeli? Horár má nové flinty. Po lese ich od dušu naháňa. Čo sa deje? Štípu ma oči, ako keby som celú noc na obrazovku počítača čumel. Kýťaz nám hlavy pomútil. Závislákmi sme sa stali. Vypnite počítače. Ak ste stále za počítačom, hráte sa na konzolách alebo s mobilom, môžete sa stať závislými. Potom vám nezostane čas na školu, šport či iné záľuby. Naučte sa počítač aj vypnúť. Thank you.